Ahojte, vitám vás v Garáž TV, v našej bani, kde striháme a pripravujeme naše videá. A dnes ideme odpovedať na otázku, prečo Apple? Práve táto otázka prišla na stôl, keď sme debatovali s chlapcami zo Smartwareu a myslím si, že mám čo k tomu povedať, pretože na odhryznutom jablku nejaký čas fičíme a to môžete vidieť všade tu. Ale nie je to iba pre nejaký image, je to preto, že raz existovala taká náhoda, udalosť, ešte som robil vtedy v denníku SME a MacBook Pro dostali na nejaké oddelenie, vtedy začalo fičať, že TV SME a niekto povedal, takže s týmto robiť nebudem, tak to dali mne, lebo som tvoril videa, bol tam nejaký Final Cut, ešte predchádzajúca verzia, to hovorím o práveku možno roku 2005 a tak som to doniesol domov, naučil som sa s tým robiť, ešte sme vtedy mini DV kazety zhrávali, ako fungovalo to. A čo bolo zásadné pre mňa na daný čas, bolo to stabilné. No ale prišiel čas, kedy som musel toto služobné náradie akoby vrátiť. A rozmýšľal som, pripravovala sa garáž, ešte tá prvá na auto SME, že ako budeme riešiť strihanie. Apple sa mi vtedy zdal drahý, tak som si poriešil klasickú PC-čkovú strižňu a je pravda, že za cenu MacBook Pro som mohol mať obrovskú strižňu. Dali sme si tam premiéru, lenže keď som chcel mať oficiálny software, tak tá premiéra mi prišla dosť drahá, aj celý ten Adobe systém bol pomerne drahý, bolo to treba platiť mesačne. A v tom čase som pre časté cesty do lietadla kúpil tento MacBook Air, ktorý, keď teraz pozerám, to je 2014, early 2014. A stále funguje, stále ho máme v rodine. Ja som tam dokonca skúsil Final Cut, tú skúšobnú verziu stiahnuť. Dokonca som videl, že sa s tým dá strižnúť. A tak sme nejak rozmýšľali, že čo ďalej. Tak potom, v roku 2015, som si kúpil tento MacBook Pro, ktorý je za tých, už je to 6 rokov, profesionálne využívaný, strihalo sa na ňom. V podstate toto bola celá naša strižňa. A čo ma na tom zaujalo, pozrite, to má 6 rokov a keď ho akože potiahnem handričkou, tomu nič nie je. Jediné, čo sme po 6 rokoch, sme teraz menili baterku. Baterku sme presne po 6 rokoch vymenili aj v Airy. A nejak sa to tak začalo vyvíjať, že Apple mi umožňuje mať legálny software úplne že do bodky, že všetko máte kúpené, alebo všetko tam je, nemusím veľa dokupovať. A hlavne to celé funguje v našom systéme. Už tu mám nejaký čas iMac Pro. To bol akože obrovský skok oproti tomu MacBooku. Ale hneď keď som si toto zadovážil, tak šulko strihal na tom MacBooku. Čiže stále to ide. A ja keď som na cestách, tak si beriem ten MacBook Pro. A mám, toto je už druhý iPad, prvý skončil crashom nešťastne. A tento využívame okrem možno cestovania ešte aj na rozšírenie obrazovky k strižni. Keď potrebujem náhľadové okno, keď mám takú väčšiu timeline. Čiže ešte aj ten iPad nachádza rôzne využitie. Tu mám iPhony, pri ktorých musím povedať jednu vec. Toto bola osmička, plusko, ktorú som hneď na začiatku takto crashol. To som mal slabý obal a veľké nešťastie. A ona v podstate má teraz čo 3 roky, už viac možno. Stále funguje a my sme si ju nechali, ja mám teraz 12, ale my sme si ju nechali na naše zariadenia. Napríklad to je jedno, či máte 8, alebo máme Ronimi. Jednoducho celý ten Apple vie fungovať v tom našom systéme. A presne o tom to je, že my sme si vytvorili systém a v rámci neho treba povedať ešte jednu vec, že takto ako telefóny išli, tak išli postupne deťom a stále to funguje. Čiže Apple je pre mňa dobrý v tom, že všetko to vie fungovať ako jeden ekosystém. Pre mňa je to easy, ja nerád chodím do tých extra nastavení, aj keby som mal PCčko, že nemusím si to extra prispôsobovať, ja mám rád, keď to jednoducho funguje. A je pravda, že s tou filmárčinou a so všetkými strojmi, ktoré pri nej používame, je ten Apple zladený. Nepadá to, má to vysoký výkon.
A dnes v podstate, toto je už trošku možno drahé riešenie na mňa. Dnes to vieme vyriešiť jednoduchšie. To znamená, tu je Marianova strižňa. Kúpili sme si smartvery, lebo už teraz vlastne keďže to robia, tak sme už aj na tej Apple linke s nimi. Kúpili sme si iMac mini, teda Mac mini, takto Mac mini, ktorý má nový procesor, ten M1-kový. Musím povedať, že to má takú palbu, že v podstate iMac Pro je na tej istej úrovni, ak toto nie je trošku lepšie. A zase tu vidíte náš Marianko. On má rád takúto klasickú klávesnicu, klasickú neeplovú myš a všetko to funguje, čiže kúpili sme monitor. A toto je vysokovýkonné riešenie a porovnateľné s tým, ktoré tu mám v iMacu a taktiež to funguje, ale hlavne to stálo menej. Ďalšia vec, AirDrop. Ja keď niektoré veci natočím na telefón alebo potrebujem niečo spracovať a sa to natočilo na telefóne, tak AirDrop ja veľmi rád využívam. Jednoducho ping a je to tam. Čiže to sú veci, ktoré milujem, akurát tu mám pozadávaných strašne veľa videí, tak on si ich akože teraz transformuje. Hej. Ale prejde to a za chvíľočku to máme tam. Využívame iCloud, za pár drobných som si ho rozšíril, čiže ja len tu veci šupnem, má ich Marian, aj keď to cloudové riešenie môže mať akože každý svoje. Apple je easy, zvykli sme si na to a teraz sme radi, že vlastne, no mám to tam šupnuté, že máme už aj partnera, s ktorým tieto veci vieme riešiť, ja mám rád, keď to môžem urobiť na jednom mieste, veľmi jednoducho a v podstate to jednoducho je asi spoločný menovateľ u Apple, že to jednoducho funguje a funguje.